Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová. Žijeme v době, kdy slovo chaos vyslovujeme častěji než dobré ráno a většinou s obavami. Co když je ale právě tento zmatek, který cítíme ve společnosti, v politice i ve vlastních hlavách přesně tím, co jsme potřebovali? Co když nás roky strávené v komfortní zóně uspaly natolik, že jedině otřes nás dokáže probudit k verzi sebe sama, o které jsme ani nevěděli, že existuje? A co když slova jako odvaha, pokora a disciplína, o kterých si myslíme, že jim rozumíme, ve skutečnosti znamenají něco úplně jiného, než nám napovídá naše dosavadní každodenní zkušenost? Jak tyto pojmy vnímá můj dnešní host? I o tom bude řeč. Milí posluchači, i dnes je mým hostem Maroš Vago. Vy určitě znáte jeho životní příběh, protože by vydal, i když je tak mladý, možná na film. Maroši, jsem ráda, že se vidíme. Dobrý den. Ďakujem pekne za pozvanie, teším sa. My jsme v minulém vysílání poměrně zevrubně zmiňovali tvůj silný životní příběh. Já jenom tak úplně lehce nastíním. Po vojně si se dal k policii, vypracoval se na osobního strážce slovenských ústavních činitelů, ale pak si začal inklinovat k psychologii, studoval si ji v Americe a to tě pak zavedlo do Peru a z Jižní Ameriky se vrátil domů už možná jako trochu jiný Maroš Vago, který se rozhodl, že to, co se tam naučil, to také předá. Novinka, kterou jsem moc ráda, že tady spolu budeme dnes probírat, je, že si založil vlastní systém APU, který má zájemce naučit základní věc, jak být sám sobě šamanem. Maroši, za ten více než rok uběhlo spousty vody. Řekni mi, co se především v tvém životě a v tvém pracovním životě změnilo. Rozmýšľam teraz, ako si to celé tam urobila taký prierez, že ako sa to tam celé, a keď mi to niekto akoby povie naspäť, tak vždycky nad tým rozmýšľam, že čo sa to tam dialo a ako to bolo. A čo sa zmenilo? Zmenilo sa dosť veľa vecí akoby smerom von, ale vo vnútri v podstate som rovnaký Maroš Vago, ja sa tak cítim vždy tak rovnako. Napríklad nemám rád úplne otázku, že ako sa máš, lebo neviem, čo mám úplne na to odpovedať, lebo mám pocit, že sa mám akoby tak vnútri, že stále rovnako, že je to také, že taká rovnováha, takú stabilitu, ja mám rád, taký pokoj. A ta otázka vlastně vyžaduje poměrně dlouhou odpověď. Presne tak. Preto ju nemám úplne rád, lebo mi to príde trošku, a je tam taká manipulatívnosť za tým, že to znie trošku manipulatívne, ale akože je to spoločenská otázka, akoby všetko v poriadku. Myslím si, že za tú dobu, ktorú sme sa nevideli, tak dosť veľa práce sa urobilo. Mákal som na rôznych veciach aj s tímom ľudí, s ktorými pracujem, takže som akoby tak veľmi orientovaný na prácu, ale rovnako tak aj na ostatné veci. Ja mám rád, nech v tom dni sa nachádza všetko, nech sa tam nič nepreháňa, nech tam je všetko, čiže mám rád aj ten šport, aj vynaloženie dostatok vlastne energie na tú rodinu, taká rovnováha, stabilita, aby tam bolo všetko, čo má byť. Říkáš, že se hodně věcí změnilo, hodně práce se udělalo a pokud narážím na tvůj projekt APU, znamená to, že se probudilo hodně duší? Ja dúfam, že áno, ale akoby nejde to úplne o prebudzanie duší, pretože ten proces neprináleží nám ľuďom, je to trošku taký časovač duše, takže som rád, že za to úplne nebereme akoby takú zodpovednosť, ani by sme nemali ako ľudia, ale deje sa to už viac a viac. Ľudia začínajú nachádzať trošku takú hĺbku v sebe, jednak preto, že dajme tomu musia, lebo ich tie životné okolnosti tak tlačia, ale jednak aj preto, lebo už cítia, že majú k tomu akoby väčší prienik, že začínajú nachádzať, že je v nich aj niečo hĺbšie, že sa dá fungovať na takým kvalitnejším životom, by som to nazvala, nie že hĺbším, ale kvalitnějším životom. Mnoho lidí hledá změnu sami v sobě, protože cítí, že vůkol nich není přátelsky. Dochází k velké spoustě změn, jako by se přiostřovaly rohy, ale také se přiostřují slova. Možná, že se mnohem ostřeji kreslí hranice. Je to ten ideální okamžik, kdy se vrhnout sám do sebe, protože člověku vlastně už nic jiného nezbývá? Výborne to hovoríš. Je to, na jednej strane to znie tak desivo, ale na druhej strane
si práve naopak myslím, že konečne sa niečo deje. A konečne sa deje niečo v tých našich ľudských životoch, spoločnostiach, v hlavách a my začíname naozaj akoby, všetci si to začínajú uvedomovať, že proste je treba, život od nás vyžaduje kvalitnejšiu verziu samých seba. Ja som tomu veľmi otvorený, veľmi sa teším všetkým veciam, ktoré na nás akoby číhajú, že sú to akoby také nebezpečenstva, lebo mám za to, že sa dlho akoby že sme sa trošku v tých komfortných zónach príliš dlho ako spoločnosť, teraz hovorím, podržali, nepracujeme s tým, vyhovuje nám, alebo respektíve vidím, že ľudia sa snažia čo najviac držať v komfortnej zóne, že aby sa nestalo nič zlé, čiže posudzujú ten svoj život len vtedy, keď akože všetko ide tak, ako má byť. Je to příslovečné, jak říkáme u nás, nevím, jestli i u vás, smrádeček, ale teplíčko. Presne tak. To majú ľudia radi. A ja aj chápem, prečo to majú ľudia radi, alebo prečo to máme radi, veď to je fajn. Ale potom sa stane, že keď ten život akoby ide rýchlejšou rýchlosťou, ako tá tvoja osobnosť, tak ťa zvalcuje. A to je to, čo zrazu si v komfortnej zóne a zrazu sa na teba valí všetky možné problémy a starosti a ty nevieš, ktoré skôr riešiť, tak o tom to presne hovorím. Že tá komfortná zóna vlastne urobí to, že ty nedržíš rýchlosť s tým životom okolo teba. Nestane se ale zároveň to, že člověk začne být víc sám sobě ostrovem, protože tím, že se nemůže otáčet na pochvaly z okolí, tím, že se nemůže mnohdy počítat ani s pomocí z okolí, tak najednou se musí uzavírat víc a víc sám do sebe a vystačit si. Někdo se trošku do sebe zhroutí, někdo začne mít třeba z toho deprese a někdo se začne sám sebe hledat a nacházet. A někdo zjistí, že když je sám, tak je možná v docela dobré společnosti. Ale to už zase chce asi určitým způsobem vedení. Presne si to teraz opísala, ako to teraz vyzerá v tej spoločnosti. Presne takýmto spôsobom. Čiže z toho, čo hovoríš, je za tým, že rovná sa voľba. Takže sme predsa len vo fáze, kedy si môžeme vybrať, povedzme, že máme všetci rovnaký typ problému, presne ako si ho opísala, a teraz môžeš si vybrať, ako s tým typom problému ideme naložiť. A je to presne, niekto sa vlastne utiahne domov, typ človeka, ktorý je skôr extrovertný, že by mal vlastne sa stýkať s inými ľuďmi práve naopak a mal by zdieľať, mal by nasávať energiu. Taký človek sa nemôže stiahnuť do samoty, lebo jemu to neurobi dobre, nebude mať odkiaľ ťahať energiu alebo vyživovať sa. Ale potom sú ľudia, ktorí sú tvoriví, sú tvorcovia, sú introvertného charakteru, ktorí práve v tichosti a sami so sebou dokážu byť ďaleko produktívnejší a silnejší v pracovaní s tými starosťami. Takže záleží, kto je aký typ a záleží tá voľba, akú na konci dňa urobíš, samozrejme. Môže sa stať, že ťa to zomelie a na nejakú dobu ťa to hodí do tej frustrácie, hodí ťa to do tých depresívnych stavov, do toho strachu z tej minulosti alebo naopak do tej úzkosti z tej budúcnosti. Môže sa to stať, ale malo by to byť len na krátku dobu. Ak to je na dlhšiu dobu, treba začať s tým určite pracovať. Takže za tou spoločnosťou, ktorá sa deje, je tam voľba. Takže když to tak trošičku zjednoduším, možná až hrubě zjednoduším, tak ty si za ten chaos, za ten zmatek kolem nás a za to, čemu mnozí nadějeplně říkáme transformace, vděčný, protože nás to konečně tahá ze zóny komfortu? Presne, ako si to povedala. Ja mám dennodenne, ako sa budím, ja mám pocit, taký zvláštny typ radosti mám, keď sa tak pozriem na to, čo sa deje, lebo vidím, že ten chaos bol veľmi nutne už potrebný. Ja som rád, kde sa nachádzame a pravdu povediac, úprimne poviem, že som čakal na toto obdobie. Ono sa deje už dlho, len bolo tak trošku pod povrchom, nebolo tak vidieť a teraz už to vidí každý. Máme tu okolo seba určitý druh chaosu a ja sa priznám, ja som na tento druh chaosu čakal, lebo teraz sa začína hrať skutočná hra života a teraz to začína byť zaujímavé. Mne sa práve že nepáči, alebo nie je môjim štýlom, keď fungujeme tak autopilotným štýlom života. Je to podľa mňa veľmi nudná forma, kde sa aj najviac stávajú tie mentálne ťažkosti, najviac vnikajú a človek si ich nestihne všimnúť. Ale v tom chaose vyjde všetko na povrch. Čiže dá sa povedať, že ideme do obdobia pravdy. Takto by som to nazval. Tak je vidět, že Maroši Vagovi chaos svědčí.
Ale proto, aby se v něm dokázali zorientovat i lidé, kteří ještě nad svým duchovním směřováním nepřemýšleli tolik, svoji duševní sílu neposilovali a nechtěli být vytaženi ze zóny komfortu, tak i pro ty by tady měla být pravděpodobně tvá koncepce APU. A pojďme si ji tedy představit, protože nabízí se, že to bude nějaká zkratka, něco jako třeba andělský progresivní úspěch. To výborně pomenované, ano. Ale nic takového to není. APU je slovo a ty řekni, proč právě do tohoto slova si se rozhodl obtisknout své poznání, své vědění a své sdělení. Ja mám rád ten život, mám rád také praktické veci, naozaj takú praktiku v živote a veci, čo fungujú. Takto som bol vždy založený, vždy keď sa mi diali nejaké veci, tak páčilo sa mi sa postaviť a vidieť, čo sa skutočne deje. Toto bolo to, čo ma v podstate si myslím aj dostalo do tej južnoamerickej indiánskej kultúry, pretože v tejto kultúre som videl najviac takej čistoty, pravdy a zároveň aj slobody. To je to, čo bolo pre mňa veľmi zaujímavé. A tam práve sa odohráva vlastne to apu liečenie, apu čistenie, lebo apu je to staré šamanské slovo, ktoré vyjadruje liečbu. Je to liečiaci proces, ale vyjadruje takisto aj most medzi duchovným svetom a reálnym svetom. Vyjadruje takisto aj slovo akoby otec, čiže môže to znamenať nejaká taká podpora a opora v tvojom živote. A znamená to slovo ako samé o sebe, toto slovné spojenie má liečebný charakter, čiže keď ho aj vyslovíš, tak bunky v tvojom tele, tá medzibunková komunikácia reaguje. Čiže to slovo je veľmi zaujímavé. Vyjadruje teda podstatu nášho života a vlastne to, že si tu, dá sa povedať, akože v úvodzovkách sám, pretože keď sa čokoľvek udeje, tak tomu musíš čeliť ty. A APU je práve učenie a liečenie, ktoré ťa nabáda k tomu, aby si bol silný v tom živote a vedel ten život zvládnuť sám. Čiže to je základ aj toho šamanského učenia. Ľudia si častokrát myslia, a teraz je tá doba toho guruizmu a ľudia stále chcú nachádzať buď špičkového lekára, alebo špičkového psychiatra, alebo špičkového šamana. Ale práve to šamanské učenie je preto v pravde, lebo ten šaman ťa naučí, alebo jeho úloha je, aby ťa dostal do tvojej najsilnejšej verzie, aby si vlastne zvládal ten život, aby si nemusel stále hľadať niekoho, kto ti s vecami pomôže. To znamená, že platí to, co jsem se doslechla na jedné z tvých přednášek, že člověk se nemění, ale může se rozhodnout pro svoji jinou verzi, vyšší verzi. Tak, presne tak. My v podstate, ty keď vôjdeš do toho života, berme, že žijeme ten život, nejakú teda inkarnáciu, ty si tam zobereš určitú výbavu. A ty vieš, prečo si tam zobereš tú výbavu. A s tou výbavou budeš celý život pracovať. Tá sa ti akoby nedá úplne zmeniť. Ale ty v tej výbave, ktorú si zobereš, máš niekoľko verzií seba, ktoré s tou výbavou môže pracovať. A ty teraz môžeš počas toho života sa rozhodnúť pracovať s ďaleko vyspelejšou verziou, s tou výbavou, ktorú teda musíš akoby nosiť. Takže záleží, preto hovorím stále, že je to voľba, záleží, že akú verziu seba si zvolíš byť. To je veľmi podstatná vec. Toto sa dá zmeniť. Ty se ve spoustě svých výroků odvoláváš na studium křesťanství, Ježíše, středoevropské tradice křesťanské, ale s tou reinkarnací, s tou nám právě teď přestal poslouchat celý klér, protože pokud vím, už si nevzpomenu, který papež odstranil na některém z lateránských koncilů možnosti, které by vypovídaly o jakémsi znovu zrození jiném než na nebesích, tak odstranil z písma. Jak se s tím popasováváš, že si tady prošlapáváš cestu vlastně svým způsobem tak trochu nového náboženství, ale přitom si bereš prvky ze jsoucího? Ono je práve
toto hovorím, že je tá doba chaosu. Niektorí ľudia, keď počujú nejaké moje slovo odniekaďal, tak majú pocit, že vlastne, že nevedia ma zaradiť, akoby, že kde patrím. Ale tam ja vždy hovorím, že veľa šťastia, lebo mám pocit, že mňa sa nedá zaradiť niekde, pretože ja využívam prvky všetkého, čo nám ten život poskytuje. Čiže všetko to, čo v kresťanstve bolo správne a je akoby použiteľné pre našu verziu života, ktorú žijeme teraz, je kvalitné použiť. Všetko Ježišovo učenie, preto častokrát hovorím o Ježišovom učení, pretože jeho práve hlboké učenie nebolo to úplne, čo kresťanstvo akoby prezentuje. Bolo to ďaleko. Je to vlastne šamanská forma. Ježišovo učenie bola šamanská forma, taká čistá, pravdivá, slobodná. Ale nielen Ježišovo, tu sú mnohí, ktorí žili na tejto planéte, ktorí boli veľmi vyspelí a vlastne všetci, tá celá vyspelosť je v tom, že každý hovorí to isté. Čiže tu nie je nejaké, ako náhle ideme do rozdrobenia tých rôznych náboženstv, vtedy už sa dostávame akoby do prúšvihu, lebo tam začína byť taký nepotrebný chaos tom. Ale to učenie je stále rovnaké. To, čo ja hovorím v APU, je to isté, čo učil Buda, čo učil Kristus, to isté, čo hovoril Albert Einstein, to isté, čo hovoril Nikola Tesla. Vnímaš, že to sú všetko že rozdielne charaktery, ale ten menovateľ je stále rovnaký. Ty si vytvořil takový svatý kompilát. Ale důležité je, co jsi řekl o APU, že by měla být mostem mezi duchovním světem a tím stávajícím. Jakým způsobem ho chceš překlenout? Jak vedeš lidi, aby začali vnímat své rozšířené vědomí a začali pracovat na vůbec svém duchovním prozření? Protože je toho jako hub po dešti. To ještě podotknu. Áno, to celé nepomáha k tomu určite. Tam ale ja vždy hovorím, že treba s toleranciou sa pozerať na všetko, kde sa každý nachádzal. Každé to vedomie je veľmi kvalitné. Každé to vedomie, ktoré človek nosí, je kvalitné. A nad ním je jedno spoločné, z ktorého všetci vlastne pochádzame, ale ako náhle vklzneme do toho tela, tak prežívame ten svoj život určitým vedomím a určitou formou vedomia, ktorú potrebujeme zažívať. A v tejto forme vedomia je, dá sa povedať, všetko v poriadku. Čiže preto ja hovorím, že to, čo je hovorené v APU, je pre tých ľudí, s ktorými to rezonuje, a ak to s niekým nerezonuje, tak to s ním bude rezonovať možno za pol roka, alebo za 10 rokov, alebo vôbec, že proste nájde svoju inú cestu. Takže ten most medzi duchovným svetom a fyzickým svetom v APU vlastne znamená to, čo hovorím vám často, len je to dobre vysvetliteľné, že byť šamanom sám pre seba. Ak niekomu sa nehodí slovo šaman, že nemá rád to slovo, tak nech ho nepoužíva, ale stále vlastne tam je vlastne pod povrchom je tá dôležitá informácia, nie v tom slove, ako to ľudia na povrchu počúvajú. Takže výsledkom APU je, že tým mostom medzi duchovným svetom a fyzickým je, že ty si odolný človek, ktorý rozumie tomu, čo sa deje a chápe ten vlastný vzorec vlastnej existencie. Teraz to znelo trošku komplikovane, ale proste ty zrazu vnímaš ten svoj život, čo sa ti deje v tvojom živote a si schopný na to reagovať. Čiže prenášaš duchovnú sféru do fyzického života. A to sa dá vlastne dnes už naplno žiť a preto o tom už aj naplno rozprávam. Ja som APU nevytvoril, nebol to nejaký akoby biznis plán apuovský, ja som sa opýtal šamanov, ktorí ma viedli, či môžem to slovo použiť v našej kultúre západnej. Čiže ja som len cítil ten presah, že mám začať rozprávať tým štýlom, ako som videl a ako bol aj na mne prezentované, lebo som videl, že to je nesmierne praktické. Za krátku dobu sa dá urobiť veľmi veľa kvalitných výsledkov. A práve to APU má veľmi jednoduché a čisté učenie, ktoré tu bolo učené vždy, a to sú základné princípy života, o ktoré sa budeš vedieť oprieť. To je odvaha, pokora a disciplína, a z tejto formy, keď si obsiahneš a pochopíš, čo tieto tri slova znamenajú, lebo každý si povie, že vie, čo to znamená, ale to je vlastne to čo v APU je prezentované. Následne si schopný po týchto pilieroch, keď si ich trošku osvojíš a pochopíš, akým spôsobom fungujú,
tak môžeš vykročiť do takej hlbšej verzie seba a to znamená veriť, že máš v sebe ďaleko vyspelejšiu verziu ako tá, čo sa prezentuje v takom bežnom autopilotnom živote. A toto, keď sa ti podarí uveriť, to slovo, tak to je vlastne tá hĺbka toho šamanského liečenia. Maroši, když říkáš ty 3 základní pilíře, na kterých si postavil ty APU, to znamená pokora, odvaha, disciplína, tak nejprve je potřeba si ta 3 slova, ty 3 pojmy vysvětlit, protože my jsme na sebe nechali hodit májin závoj a myslíme si, že rozumíme a že máme představu o tom, co je to krása, co je to láska, co je to úcta, co je to pýcha, co je to víra. A tak si pořád nalháváme a strkáme pod tyto pojmy nějaké možná už trošičku vyzáblé významy. A obávám se, že stejně tak by to mohlo být i s těmi 3 pilíři. Pokora, odvaha, disciplína. Na první dobrou pokora, no já jsem pokorná, teď přece jako moc si nevyskakuju, jsem taková jako mírná, zároveň jsem dost jako slušná a no rozhodně jsem pokorná, protože se chovám hezky k rodičům. Odvaha, no já jsem odvážná, teď každý den prostě jdu do toho víru velkoměsta, nebojím se v lese. A disciplína. Viděli jste naposled, že jsem nebyla v práci, teď já jsem tak disciplinovaná. A když to říkám, tak jsem sama sobě k smíchu, protože je to úplně ten takový největší škraloub na těch slovech nahoře, Ano. kterými schováváme skutečný význam. Tak jestli bys byl tak hodný, tak co znamenají tyto pojmy pro tebe a tvé třeba žáky nebo lidi, kteří tě poslouchají? Nerad by som to hovoril, že žiaci. Ja som sa hned skúsila opraviť. Lebo ono tu naozaj nejde o nejaký nejaké učenie žiakov alebo nejaká odnož nejakého učenia. Je to fakt stále to isté, čo tu hovorili všetci vyspelí a budú tu určite ešte dlho rozprávať všetky vyspelé vedomia, alebo stále sa rozprávame o tom istom. Ja mám za to, že tie náboženstvá urobili svoju prácu, bolo to veľmi dôležité, že sa nám objavili, držali trošku ľudí práve aj v tej pokore, ktorá bola nesmierne potrebná v tých predošlých dobách. Dnes je takisto veľmi potrebná, ale trochu sa premenila do inej formy. Takže dnes je potrebné pochopiť tieto 3 piliere trošku iným spôsobom. A ja teraz len rozmýšľam, že či do toho zájsť, lebo to sú velikánske témy. Ja sa v každej tej téme vlastne venujem osobitne, lebo preto, ako si to ty povedala, každému totiž to naskočí v hlave niečo iné. S každým rezonuje to dané slovo trošku inak, podľa toho, aké máš vlastné zážitky a ako to vlastné vedomie sa vyvíja v tom živote. Preto som bol taký, že ja skutočne idem toto akoby robiť. Ja som to nikdy nemal naozaj akoby vysnívané, že ja idem proste prezentovať takéto niečo a že si niekto bude mysleť, že mám nejakých žiakov a ja som nejaký učiteľ. Mne sa len stalo to, že viem tie veci dobre aj odrozprávať, ale zároveň sa dá na mne aj pozorovať, lebo maximálne tým žijem. Takže toto je to, čo sa dá odpozorovať na mne, keď o tom rozprávam, že tým aj žijem. A to môže byť akoby inšpirácia a na základe toho, keď niekto vyskúša tú formu a chce sa dostať z nejakých svojich osobných ťažkostí, tak zistí, že to je nesmierne funkčné a začne to okamžite pracovať. Len je tam potrebné si dať ten priestor k tomu, aby sa to mohlo udiať. A to je častokrát akoby náročné rozhodnutie, by som povedal. Cieľom ale tohto celého, lebo po týchto 3 pilieroch nastávajú ďalšie veci, ktorým sa budeme venovať vlastne tento rok. A ľudia si častokrát myslia, že teraz čo, akože budem tam dostávať nejaký certifikát alebo že pôjdem nejakými levelmi. Toto všetko sú práve modely, ktoré naša západná hlava alebo naše západné ego má rado, ale APU vôbec nie je o tomto. Ja som 6-násobný APUan. Čo to znamená?
Čo to znamená? No, že bych měla od vás z vaší školičky, nebo jak to nazvat, tak bych měla 6 certifikátů a jsem 6krát tak dobrá, než všichni ostatní. Áno, presne tak. Pokým vlastne ten človek nespozoruje, že v živote reaguje inak, že na rovnakú situáciu, ktorú reagoval vždy rovnako, zrazu zareaguje inak, úspešne a začne sa aj ten vlastne reťazec odvíjať inak, tak do tej doby certifikát nemáš. Takže ten certifikát jedine ti môže dať život, kedy naozaj ty sám na sebe spozoruješ, že si svojou lepšou verziou a začínaš byť stále lepšou verziou. Přesto bych tě nenechala odběhnout od těch 3 slov pokora, odvaha, disciplína, protože jsou pro APU sakrální a ne každý se přihlásí na APU, ne každý zaplatí vstupenky a půjde na tvé přednášky, ale třeba začne o těch slovech přemýšlet. A mě by velmi pomohlo za mé posluchače, kdyby si mi řekli, jak o těchto slovech přemýšlíš ty a v čem se vlastně dopouštíme nejčastějších chyb, když přemýšlíme o sobě jako o odvážných, disciplinovaných nebo pokorných. Ja keď sa tu teraz rozprávame o tých pilieroch a pomenujem ti každý pilier, ako ho vnímam ja, tak za 5 minút, keď sa ma opýtaš, tak ti poviem zasa inú verziu týchto 3 pilierov, pretože o to tam vlastne sa jedná, že ono sa to nedá úplne dobre vysvetliť. Ono sa tam dá len, že sa sám seba človek prichytí v tých jednotlivých situáciách, že pochopíš tú veľkú tému, ako je napríklad odvaha a ty sa sám seba prichytíš, kde si skúšaný, akým spôsobom to tvoje ego pracuje s týmto pilierom odvahy, čiže ty sa tam sám môžeš odhaliť v tom. No to znie naprvú také komplikované, ale keď pochopíš tú formu, že čo sa od teba žiada, tak ty si schopný začať vnímať počas celého dňa, ja to volám, že 24-hodinová meditácia, sám seba vnímať, že my sa teraz rozprávame, ale ja vnímam všetko, čo sa deje okolo nás a to, čo sa deje vo mne a to je také rozvíjanie tej vnímavosti. A na tomto tie piliere vlastne stoja, že ty si všimneš v jednotlivých situáciách, že čo ti chýba z tých daných pilierov. Že v nejakej situácii ty sa môžeš cítiť odvážne, to znamená, že sa s odvahou postavíš tej situácii, v ktorej sa nachádzaš, nezlakneš sa jej a budeš schopný ju pozorovať. To je napríklad forma odvahy, že nebudeš sa snažiť autopilotne reagovať na tú situáciu alebo odpovedať na ňu, ale dovolíš si napríklad zastaviť sa v tej situácii a pozerať sa na to, čo sa tam deje. Napríklad nejaká nepríjemná situácia, ktorá sa ti zvykne opakovať. Takže to je forma odvahy napríklad. Potom disciplína znamená, že disciplína znamená vlastne sebeúcta. Ty už si nebudeš robiť veci, ktoré nie sú pre teba dobré. Ktoré ti neposkytujú dobrý pocit alebo ktoré ťa z energie vycucávajú alebo čokoľvek. Čiže toto znamená napríklad disciplína. Disciplínu si človek predstaví, že to je nejaký teror alebo že to je nejaký vojenský režim a podobné veci. Studená voda, nástup, večerka. Presne tak, ale disciplína má veľa foriem a môže to znamenať aj, že zrazu máš v sebe úctu a už nedovolíš možno niektorým ľuďom, ktorí robia na teba určité veci, keď ťa cucajú z energie, že sa necítiš potom dobre, tak už im to napríklad nedovolíš. Toto je forma napríklad disciplíny. A pokora, to je najhlbšia téma z týchto 3. Pokora má naozaj veľa foriem. Toto je, hovoríme vám to často, že je to moja najobľúbenejšia téma, lebo je najhlbšia a každého vlastne tam prekvapí v tej pokore niečo iné. Ale pokora znamená napríklad to, že si svoj život vážiš a že chceš byť svojou vyspelejšou verziou. To je druh pokory. Naopak... A na to musíte mít odvahu. Presne tak. Protože to znamená usvědčit se v každém jednom okamžiku svého života z hluboké nepokory. Presne tak. Tá pýcha, s ktorou si myslím, že máme momentálne akoby najväčší problém ako spoločnosť, kľudne to pomenujem, že je celosvetová spoločnosť, tak tam je to, že sme si akoby uverili. Všímaš si tie slova. Uveriť si je niečo iné ako uveriť. To je velikánsky rozdiel. No a tá pýcha má veľa čo robiť s tým slovom uveriť si, pretože nejakú dobu dozadu, 10-20 rokov, mali ľudia prevažne tak nízke sebavedomie, že tá pýcha bola v tom, že nedokázali sa za seba akoby postaviť, nedokázali sa za seba vyjadriť, nedokázali sa akoby vnímať sami seba.
Dnes máme úplne opačný problém. Dnes si všetci uverili a dnes sa neuveriteľne Začali jsme tomu říkat asertivita. Napríklad, áno. Začali sme k tomu používať rôzne druhy slov. Takže preto hovorím, že to sú náročné témy, všetky tieto tri. To sú náročné témy, ktorým sa treba povenovať trošku dlhšie. Ja som to VAPu rozobral vlastne do hĺbky, čo sa môže skrývať za tými témami. A napriek tomu, že ja vždy mám dôveru v to, že keď si to každý vypočuje, tak viem, že sa v každom bude odohrávať niečo iné. A toto je tá tvoja práca v tom. Ty sa musíš akoby prichytiť pri tom, čo sa v tebe odohráva, pri tých slovách alebo pri tom vysvetlení. Takže toto je to dôležité. Maroši Vago, moc ti děkuji za to, že si nám připomněl, jak důležité je být sám se sebou. Že člověk vůbec nemusí být ve špatné společnosti, když je sám, a že se navíc může dozvědět o plánech, které s námi má naše duše. Díky moc. Ďakujem rovnako, že sme sa mohli o tom rozprávať. Milí posluchači, celý rozhovor s Marošem Vagem o skrytých podobách pýchy, cestě k rozšířenému vědomí a konceptu APU si můžete poslechnout v celku a v předstihu na platformě HeroHero. Jednotlivé díly najdete také na našem webu Rádio Univerzum, na Facebooku a YouTube. Všem vám, kteří nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16 lomeno 2700, upřímně děkujeme. Martina Kociánová se na vás těší u dalších pořadů. A nezapomeňte, mějte se hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.